13. decembra máme v kalendári Luciu a toto meno sa spája s ľubosnou mágiou. Ľubosná mágia patrí do skupiny červených mágií a v podstate všetky nezadané ženy si v tento deň robia nejaké rituály. Niektoré rituály trvajú až do Vianoc. Poďme si najprv povedať, ako sa vlastne táto povera vznikla a ako vlastne z bohatej kresťanskej dievčiny sa stala jedna z najväčších čarodejníc. Ako v mnohých prípadoch aj za týmto je neopetovaná láska. Meno Lucia je odvodené z latinského lux, čo znamená svetlo. No a táto Lucia pochádzala z talianskych Syrakúz a narodila sa v 3. storočí do veľmi bohatej rodiny. Už ako veľmi mladá dievča zasvetila vlastne celý svoj život Bohu, bola veľmi kresťansky vychovávaná a chcela vlastne stať sa mníškou. A presne toto bol dôvod, prečo vlastne aj dala košom svojmu pýtačovi, pohanskému mládencovi. Tento však psychicky nezvládol a ten ju udal vtedajšiemu konzulovi. No a vlastne začalo sa taký nezmyselný hon na čarodejnice, kvôli čomu vlastne sa stalo to, čo sa stalo, že vlastne Lucia bola súdená a nakoniec vlastne bola popravená. Na Slovensku je Lucia ponímaná ako čarodejnica, ktorú nespáli ani oheň. V zahraničí je nositeľkou svetla. Nech je to akokoľvek. Všade na celom svete je Lucia spájaná s ľubosnou mágiou. No dobre, poďme na tie rituály. Ten prvý, predpokladám, že všetci poznáte, presne na Luciu, čiže 13. decembra, všetky nezadané dámy, hej, si urobte 11 lístočkov, napíšte na ne mená chlapcov a keď aj neviete, že nepoznáte, nemáte 11 nápadníkov, tak proste napíšte mená. A každý večer jeden lístok spálte. Bez toho, aby ste vedeli, aké meno tam je napísané, hej. To znamená, že na Luciu zapálite prvý a na štedrý večer vlastne otvoríte ten posledný. Ten už nebudete zapalovať, na štedrý večer ho otvoríte. A tam vlastne zistíte, že kto bude váš vyvolený. Dobre, potom tu máme ďalšiu poveru a tá sa spája vlastne s dreveným stolčekom, ktorý v podstate má nejakú takú čarovnú moc a ide o to, že rezbár každý deň vyrezáva tento stolček, pričom na ňom nesmie byť ani jeden klinec. A keď sa mu to takto podarí vlastne do štedrého dňa, tak ten stolček bude mať vlastne čarovnú moc. No a na štedrý večer si rezbár sadne na tento stolček a počas polnočnej omše bude vlastne vidieť tancovať okolo neho všetky strigy z dediny. No a podľa povery hneď na to má zobrať, ako to uvidí, tak má zobrať ten stolček a má s tým utekať preč, aby ho strigy nechytili. Dobre, potom taká povera, ktorú by sme mohli kľudne praktikovať aj dnes, a to je, zvykli sa vlastne v dávnejších časoch dievčatá obliecť, hlavne teda boli to slobodné dievčatá, ale aj vlastne akože aj ženy, lebo ide tu o vymetanie negatívnych energií. Takže obliecť sa do bieleho a potom metlou alebo husými perami sa vlastne vymetajú kúty domov. A takto sa vlastne dom očisťuje od zlých síl. Ešte k tomuto patrí aj to, že tváre si treba trošku poprašiť múkou počas tohto obradu. No a čierne ľudsky si v podstate dávajú na tvár sadze. No, pred zlom a bosorkami sa dedinčania kedysi chránili aj tým, že vlastne kropili svoje domy svetinovou vodou a dávali vlastne také sadeničky s cibulami a cesnakmi. Ono to vidíte aj dnes v niektorých tých starých dedinách, tak vidíte tam, že majú vlastne pred domom alebo tak nejak tesne pri vchode do domu tí dedinčania vlastne zavesené cesnaky alebo cibule. Tak to je práve na to, aby ochránili ten svoj dom pred tými zlými silami. A toto sa robí vlastne aj na Luciu. No a potom je tu ešte jedna povera, tá sa dosť podobá tej lístočkovej, ale toto sú halušky vlastne s lístočkami, že sa teda uvaria halušky, pričom múka aj voda na tie halušky musia byť ukradnuté.
A funguje to presne podobne na tom istom princípe, vlastne ako tá listočková mágia, akurát, že toto sú vlastne listočky s haluškami. A potom je tu ešte jedna povera, ktorá hovorí o tom, že dievčatá si zvykli nechávať vajíčko, ktoré vlastne bolo znesené na Luciu a na štedrý večer vlastne vyliali bielok do vody a hádali ženichovo remeslo. No, v každom prípade odporúčam trošku, mne sa to páči, je to ďalší dôvod, minimálne je to ďalší dôvod na to, prečo si a prečistiť byt. Ochranné sviečky sú červené, biele sú v podstate na odstránenie negatívnych energií. Úplne najideálnejšie sviečky nájdete na www.šamanskesviečky.sk. Na takéto základné čistenie je tam sviečka Čistá duša, potom sú tam sviečky na lásku, duša plná lásky, alebo sú tam na peniaze sviečky, privolaj hojnosť, alebo trojitá dávka energie. A všetky tieto sviečky vlastne vyrábam s tým, že sú energeticky naprogramované presne na tieto veci, aby vám na tieto veci presne slúžili. Ja už keď som tu, tak vám rovno poviem, ja som dokončila nejaké skripta s numerológiou, ja som vám to sľubovala celý minulý vlastne rok a premýšľala som nad tým, ako to urobiť. Viete čo, urobíme si to úplne od začiatku. To znamená, že sa naučíme vypočítať si životné číslo, povieme si niečo o ňom, o tom, že ktoré číslo, čo vám do života prináša, čo vám z neho odnáša. Potom si vlastne vypočítame energiu roka. Napríklad ja som spomínala, že rok 2023 je pod 7, čo je záťažový rok, 2024 bude pod 8, čo je vlastne rok spravodlivosti. A každý takýto, my vlastne od narodenín do narodenín sa nám vlastne mení toto číslo a k tomu prislúchajú aj nejaké veci. Povieme si tiež aj vibráciu vlastne písmen, pretože každé písmeno má nejaké svoje číslo a preto aj sa môže vám zdať, že keď sa žena vydá, tak sa zmení. Áno, lebo sa zmení jej vibrácia. Tým, že si zmení vlastne priezvisko, tak sa zmení jej vibrácia. Budeme si hovoriť tiež o tom, že prečo sú naše deti narodené v roku 2000 iné, ako sme boli my, že čo vlastne tá dvojka na začiatku znamená a ako s tým môžeme žiť. A začneme úplne od začiatku a v podstate budeme sa pomaličky posúvať ďalej, aby ste sa v tých číslach vedeli vyzdať. Takže každý, kto vlastne bude mať záujem, tak mi napíšte v prípade aj do komentu, že záujem a ja sa vám určite v tejto súvislosti nejako ozvem, nejak to ešte doladím a budeme pokračovať v tomto ďalej. Dobre, takže toto bolo k Lucii, ktorú budeme už onedlho oslavovať a môžeme si teda pripraviť tieto rôzne rituály k tomu. Krásny deň.